Ale mne sa napadli tak, také tie... My už hádame prepačokovi, bral si mňa pani, dobrý deň. Nie, ale čo to nám niečo chcel povedať? Dobrý deň. Wow! Dovidenia. Nie, ďakujem. Prepačte. Nie, dobre, ja Zuzi, som Ferko, Ferko je stále taký skromný, alebo už sa trošku pocítil. Dobre, Šoko, prepač, my už hádame. Takže nerozprávame. Ďurko, si vám chcel niečo povedať, povedz. No povedz. Ja si myslím, že my sme tu svojho, prepačte, ďakujem, Miško, svojho času sme tu mali človeka, ktorý sa stará o voňavý dizajn v obchode. Aroma dramatúr. Tak, aroma dramatúr. A to je rozptyl. Ináč na toho by som poprosil číslo. OK. Dám ti ho. No ale teraz dovoľ. No Ferry, poď.